Poď. A vy tiež máme pre vás fantastický loft dizajnový priamo na Vodnej v srdci centra mesta. 63 m2 a hlavne toto mesto ako na dlani. Všetky tie kaviarničky a maličké miesta a zákutia, v ktorých to budete krásne užívať a nielen vy. Toto je postivý staromestský byt, ktorý sa nachádza v tehlovom bytovom dome a schody sú prvkom aj samotného bytu, pretože prepájajú mezonín, kde pozorujete, dajme tomu hviezdice strešné okno a dole žijete. Táto denná prepojená časť je skutočne charizmatická a vy si to tu užijete, ak milujete detaily a byť v centre všetkého, čo sa deje. Táto izba môže byť spokojne využitá ako spálňa, alebo si môže spálňu vytvoriť hore v mezaníne. A prekvapenie na záver, z ktorého odpadnete. Táto v skutku bohémska kúpeľňa. Ak by vám náhodou nestačil sprchovací kút, tak je tu táto mega obrovská váňa. Ja by som si normálne mala chuť ľahnuť, čo by som si neľahla. No a vy zatiaľ, keď ja tu ukončujem svoj deň, vy môžete volať Natálii Opátovej, pretože práve ona má v ponuke tento byt.